Čaute. Ahoj. Daj mi len vodu. Vodu? Nuda ťa z domu vyhnala, či čo? Nie nuda, ale Lidka. Čo si jej urobila? Ja nič. Ona vrieska na celý dom kvôli žabe v kuchyni. Jaj, nervičky pred svadbou. Na to ešte nie je ani zasnúbená. Nechcem si predstaviť, čo bude robiť, keď sa bude vydávať. No, čo Mikita chcel? No, tak to aj má. Peťka, prosím ťa, tá svadba naozaj bude? Prosím ťa, kašli na ňu, sadni si, nerob hambu. A čo, nemôžem sa ani opýtať? No, vyzerá to tak, že asi áno. No, vidíš. A čo vy dva lemri lemrave, ha? Kto mi vzadu pomôže fľašky pretriediť? To teraz, ale veď ja nemám ešte dopité. No hýbaj, dopité, nedopité, poďme. Peti? Pamätáš si na tú svoju starú motorku? Myslíš Barboru? Niekedy mi je za ňou smutno. Jazdila som na nej aj celý deň. Prečo sa pýtaš? Našiel som ju. Čo? Áno, bola za dielňou, zahádzaná haraburdami. A ja som si myslela, že otec ju už dávno odviezol do zberu. No, to by bola pekná škoda, lebo je ešte stále v celkom dobrom stave. To nemyslíš vážne. Úplne vážne. Chceš ju vidieť? Jasné. No tak poď. Barboru? Aha. Hey, kam zdrháte? To je tajné.